bych vás tady ráda moc přivítala jménem festivalu Meeting Brno, který právě teď probíhá a který tento rok spojuje téma od traumatu k naději. Dnešní den se spolu vydáme po stopách útěku Rudolfa Vrby a Alfreda Wetzlera z Osvětimi. A v dnešní diskuzi bude moderovat pan Michal Konečný, kterého tímto moc vítáme. Vítáme taky naše vzácné diskutující, paní Milenu Holcovou, pana Fedora Gála, Jana Hlasovou a Marka Adamová. Ráda bych také poděkovala moc Muzeu města Brna, které spravuje Arnoldovu vilu, že můžeme tuhle diskuzi dělat tady v tomhle nádherném místě. Dobře se bavte. Tak, dámy a pánové, já vám přeji krásný podvečer, nebo spíše odpoledne. Děkuji vám mnohokrát, že jste přišli v tak hojném počtu a dovolte, abych vám hned na začátku představil diskutující, což je mimořádně vytříbená společnost. Jako první bych chtěl tady představit spisovatelku, cestovatelku a ženu, která rozkrývá kulturu a identitu mnoha národů ve svých pozoruhodných a krásných knihách Milenu Holcovou. Dále bych tady představil Jana Hlavinku, historika, který se zabývá zejména holokaustem a který proslul svými studiemi o holokaustu, arizaci, které se vztahují zejména ke slovenské společnosti a ke slovenských dějinách v těch tragických letech 1939 až 1945, který je členem Slovenské akademie věd a také ředitele Centra studia holokaustu v Bratislavě. Chtěl bych také představit Marka Adamová, kulturního činitele a kulturního organizátora, který vede občanské sdružení, které se výrazným způsobem podílelo na obnově synagogy v Žilině, která je jedinečnou nejenom historickou památkou, ale také kulturní památkou, nebo tím architektem je věhlasný německý architekt Petr Ehrens. A nakonec, nikoli ovšem v poslední řadě, bych tady chtěl představit politologa, sociologa, výraznou tvář listopadu 1989, čili jednoho z hrdinů mého mládí Fedora Gála. A my všichni tady budeme diskutovat na téma, které už bylo řečeno, na téma memoriálu V+V, ovšem nikoli Voskovce a Vericha, kteří ovšem ve stejné době sehráli také podstatnou roli v českých dějinách, nýbrž dvou výrazných osobností, které se zapsaly nejenom do dějin židovského národa, ale také vlastně celého Československa, Rudolfa Vrby a Alfreda Wetzlera, kteří za dramatických okolností uprchli z vyhlazovacího tábora Osvětim Auschwitz, aby podali v Žilině, nebo nadiktovali v Žilině velmi přelomovou zprávu, která poprvé vysvětlovala evropským velmocím, co se v Osvětimi děje. A my se budeme bavit také zejména o tom, jaká měla tato zpráva dopad, co znamenala tato zpráva pro tehdejší svět, jakým způsobem se evropské mocnosti a evropští političtí představitelé vyrovnávali tady s touto zprávou, abychom se osmým mostem dostali k memoriálu, který do značné míry souvisí s akcí, kterou všichni Brňané dobře znají, to znamená Spouky smíření, která je vždy v červenci konána u příležitosti výročí divokého odsunu brněnských Němců, abychom srovnali tady tyto dvě pozoruhodné akce a dospěli do naší přítomnosti a nadále vedli tento dialog nebo tyto rozhovory o podobě naší společnosti, o podobě slovenské společnosti, o demokracii a o likvidaci demokracie, případně nástupu autoritářských režimů, které nějakým způsobem jakoby visely ve vzduchu. A to jak ve společnosti slovenské, tak bezesporu společnosti české. Tak děkuji vám mnohokrát tedy za tento úvod a hned bych vás poprosil, jestli byste nám nějakým způsobem představil, co to je memoriál. Ďakujem pekne, môžem si ostať sedieť? No zajisté. Ďakujem za predstavenie, ďakujem za pozvanie a za slovo. Myslím, že na úvod asi by bolo potrebné povedať pár historických skutočností, na základe ktorých vlastne sa celý Vrba Wetzler memoriál koná, pretože táto akcia pripomína hrdinský čin dvoch konkrétnych slovenských židov, ktorí v mladom veku
Rudolf Vrba vo veku 18 rokov a Alfred Wessler vo veku 24 rokov boli deportovaní v rámci tzv. Prvej vlny deportácií Židov zo Slovenska v roku 1942 do nacistických koncentračných a vyhladzovacích táborov. Preto hovorím táborov v množnom čísle, lebo kým Alfred Wessler bol deportovaný v apríli 1942 priamo do Auschwitzu, tak Rudolf Vrba bol deportovaný najprv do koncentračného tábora Lublin, Majdanek, odkiaľ potom v júni 1942 bol deportovaný do Auschwitzu, čiže Auschwitz bol jeho druhá destinácia. Pokúsim sa stručne povedať pár slovami, aj keď je to veľmi náročné, ten ich príbeh. Obaja mali to šťastie, ak sa vôbec také niečo v Auschwitzi vyskytovalo, že neboli selektovaní do plynovej komory, ale naopak boli selektovaní na prácu, stali sa z nich tzv. Arbeitsjuden, čiže pracovne nasadení Židia, a podarilo sa im v tej mašinérii tábora Auschwitz prežiť 2 roky, čo nebola malá vec, pretože odborníci vedia, že životnosť zdravého muža, aj keď bol pracovne nasadený, sa pohybovala niekde medzi 3 až 4 mesiacmi. Aj Vrba, aj Wessler, a tu treba povedať, že Vrba sa vtedy nevolal Vrba, volal sa Walter Rosenberg. Vrba je jeho meno, ktoré prijal už po úteku z tábora po príchode na Slovensku, keď mu boli vystavené falošné doklady podzemnou židovskou organizáciou. Tak Walter Rosenberg aj Alfred Wessler prešli niekoľkými väzenskými povolaniami v Auschwitzi, ktoré do istej miery pomohli to prežiť. Bola to taká administratívna práca do istej miery, aj keď nie hneď. Boli pisári alebo zapisovatelia v Márnici a podobne. A čo je ale dôležité, obaja veľmi dobre spoznali systém, lebo Auschwitz bol systém. Bol to komplex táborov, ktoré okrem toho, že zabezpečovali otrockú pracovnú silu pre nacistickú mašinériu priemyselnú, tak samozrejme bol tu vyhladzovací tábor zároveň v časti Birkenau, aj v časti Auschwitz 1 boli plynové komory a krematória. To znamená, aj Vrba aj Wessler poznali, ako tento tábor funguje, na čo hlavne slúži, ako je vystavaný, ako funguje mechanizmus stráži, ako vlastne je to celé zorganizované tak, aby informácie o tom, čo presne prebieha v tábore, boli veľmi ťažko rozširovateľné. V roku 1944, čiže po 2 rokoch väznenia, Vrbu trošku menej ako 2 roky, sa rozhodli obaja, že podstúpia to riziko a utečú z tábora, a nielen utečú, pretože motiváciou väzňa, ktorý utekol, bolo predovšetkým si zachrániť život, ale zároveň, že na seba zoberú tú misiu odovzdať informácie o fungovaní tábora do sveta tak, aby to bolo dôveryhodné, aby to bolo podložené na faktoch. To znamená, každý z nich mal so sebou istú sumu informácií, ktoré potrebovali vyniesť, a rozhodli sa, že utečú na Slovensko. Bola to prirodzená voľba, pretože obaja zo Slovenska pochádzali. Slovensko nebolo v tom čase ešte okupovanou krajinou, aj keď bolo satelitom nacistického Nemecka. To asi viete, že režim linkovej slovenskej ľudovej strany na čele s rímskokatolickým farárom a politikom HSLS Jozefom Tisom bol bábkovým režimom alebo spojeneckým režimom Tretej ríše, a okrem iných vecí teda s tým súvisiacich organizoval veľmi prísne a veľmi metodicky protižidovské opatrenia, čiže politiku antisemitizmu, a že do 1944 roku, čiže do momentu úteku Vrbu a Wesslera z tábora, dokázali slovenskí ľudáci spolu s nacistami
deportovať do Slovenska 57 762 Židov, z celkového počtu asi 90 000 a ďalšie tisíce boli zavreté v 3 pracovných táboroch alebo niekoľkých malých pracovných strediskách a hrozila im deportácia. Útek samotný sa uskutočnil, začal sa teda 7. apríla 1944, keď ako Vrba tak Vecler spolu vstúpili do vopred pripraveného ukrytu v časti za vnútorným oplotením tábora, ktorá bola zároveň ako vo výstavbe, čiže rozšírením tábora. Vo výstavbe väzňov volali slangovo v Auschwitzi, že Mexiko. Ich útek bol postavený na jednoduché logike. Tábor bol vnútorná časť Birkenau bola obohnaná ostnatým drotom a potom bola tá vonkajšia časť tábora a za ňou boli strážne väže, sieť strážnych väží. Oni vedeli, že keď večer na sčítaní väzňov, na tzv. Apeli, ktorý sa konal každý večer, nebudú prítomní, že bude spustený poplach a začne sa pátranie po väzňoch. To pátranie bude trvať 3 dní. Počas toho času budú na vonkajších strážnych väžach, medzi ktorými ale už nie je oplotenie, rozmiestnené hliadky SS a že musia vydržať 3 dní, kým poplach bude odvolaný. Hliadky SS budú z týchto väží stiahnuté a cesta pre nich vonku z táborového územia by mala byť voľná. Presne tak sa to aj odohralo. 7. apríla večer neboli na apeli, bol spustený poplach. Z dokumentov vieme, že okamžite boli rozoslané po celej ríši telegramy o tom, že utekli 2 väzni s ich podrobným opisom, tie sa zachovali. Oni boli v tej jame pod stavebným drevom schovaní. Dokonca popisujú vo svojich memoároch, že hliadka SS bola veľmi blízko toho priestoru, hľadala ich veľmi blízko, ale nenašli ich. A po 3 dňoch, keď boli stráže odvolané, tak sa vyplazili z toho úkrytu a cesta na Slovensko sa začala. S tým, že pokiaľ vieme, trvala asi 12 dní južným smerom na slovenskú hranicu, išli asi 12 dní, s tým, že prekročili ju pri obci Skalite, kde narazili na slovenského sedliaka a zároveň pašeráka Ondreja Čaneckého, ktorý žil so svojou manželkou hneď v 2. alebo 3. dome v Kotáriovce Skalite od hranice. Ten im poskytol pomoc, mohol sa zachovať aj inak. Ukryl ich, pomohol im vysíleným aj zraneným, aby nabrali nejaké základné sily a potom ich prezlečených za sedliakov odviedol do Čadce, kde ich odovzdal židovskému lekárovi, doktorovi Polákovi, ktorý následne ich prepašoval do Žiliny, kde v budove židovského starobinca podstúpili prvý výsluch predstaviteľmi miestnej židovskej komunity a následne predstaviteľmi tzv. Pracovnej skupiny, ktorí boli členovia ústredne Židov jedinej povolenej židovskej organizácie na Slovensku. Preto som povedal výsluh, lebo títo 2 muži priniesli do sebou informácie, ktoré boli napriek všetkým informáciám, ktoré dotyční mali, šokujúce, boli veľmi drsné, veľmi tragické o osude nielen slovenských Židov, ale Židov deportovaných do Auschwitzu všeobecne. Ich informácie boli konfrontované priamo na mieste s nejakými dokumentami a následne došlo k tomu, čo bolo spomenuté, že obaja nadiktovali oddelenie od seba časti dokumentu, ktorý sa nazýva Správa Vrbu a Wetzlera. V angličtine ju ale poznáme pod názvom Auschwitz Protocols, tam je ale doplnená ešte o 3. správu, jedného majora, ktorý utiekol z Auschwitzu pred nimi.
a je to jeden z najvýznamnejších dokumentov, dobových dokumentov, dobových svedectiev o holokauste vôbec, s tým, že táto správa, myslím v nemeckej verzii, bola rozšírená rôznymi konšpiračnými kanálmi po svete. Možno sa k tomu ešte dostane, nechcem tu o tom zdĺhavo hovoriť. A jej konečný efekt je stále predmetom diskusí, ale väčšina historikov, a ja patrím k ním, sa zhoduje na tom, že prispela predovšetkým k tomu, že hlavní predstavitelia Vatikánu, čiže pápež Pius XII, Spojených štátov amerických, čiže prezident Franklin Delano Roosevelt, alebo švédsky kráľ Gustav V. apelovali koncom júna 1944 na maďarského regenta Mikloša Horthyho v čase, keď už v Maďarsku prebiehali viac ako mesiac deportácie Židov do tábora Auschwitz, aby zastavil tieto deportácie, aby v nich nepokračoval. A podľa všetkého práve tieto apely a aj niektoré ďalšie prispeli k tomu, že Horthy tak skutočne urobil a začiatkom júla 1944 boli deportácie Židov z Maďarska pozastavené. Takže myslím si, že taký pomerne konsenzus medzi historikmi na tomto existuje. Samozrejme, prebieha stále diskusia o tom, že kedy sa správa dostala do Maďarska, ako z ňou naložili miestni predstavitelia maďarského židovstva, či informovali, či neinformovali, čo o tej správe vedeli presne, či vedeli celý obsah, či vedeli iba časť toho obsahu. To všetko bolo dlhé 10 ročia a stále zostáva predmetom diskusie. Čiže tento hrdinský čin Vrba Wesslera, ktorý my voláme, že útek s misiou, v ich prípade úspešnou do istej miery, lebo jednak si zachránili život a jednak tá informácia, ktorú potrebovali odovzdať, odovzdaná bola. Ten hrdinský čin je vlastne podkladom pre memoriál Vrba Wessler v Žiline. Ďakujem za pozornosť. Děkuji. Jedním z ideových tvůrců celého tohoto memoriálu je pan Gál. Jak to všechno vzniklo? Podobnosť tomu, čo hovorili Jano a bol skvelý, sám Vrba bol veľmi sklamaný svojou misiou, pretože on predpokladal, že dojde k bombardovaniu výstupových ciest v Auschwitzu
živý memoriál. A nie ako proste kniha, film, pamätná deska, ale tí ľudia šlapali a to meditovali, rozprávali sa, mali osobný pocit. A keby to od jeho dcery Zuzky to prišlo ako Gerty Vrbovej ku mne a ja som zašiel na židovskú náboženskú obec a pomočil som, že takéto niečo by bolo fajn urobiť. No a neurobilo sa. Neurobilo sa to, tak som navštívil inštitúciu, ktorá sa volá Medzinárodné židovské veľvyslanectvo, medzinárodné kresťanské veľvyslanectvo Jeruzalém. To je taká sieť, veľmi aktívnych kresťanov, je celosvetová a je veľmi radikálne proizraelská. Tam mi stačilo raz, stretol som 3-4 ľudí z vedenia, Klatka Icej a začalo to. Moja pôvodná idea, keď ten projekt dali dohromady, bola, aby ten pochod bol. Povedať, aby to neznelo problém. Aby nebol primárne náboženský, aby nebol náboženský. Aby to nebola religiózna. Nech tam kráčajú Židia, kresťania, ľudia sekulárni, ateisti, aby to bola multietnická záležitosť. Nech tam kráčajú cigáni, moslimovia, Romovia sa hovorí dneska. Romovia a proste kdokoľvek, mladí, starí. A v Žiline to skončí, o tom bude potom hovoriť Marek. Ja som absolvoval 0. pochod v roku 2014, potom ešte prvý pochod a to som už tak v 2/3 odpadol, tak už som mal dosť rokov, to bolo 2014 a chodím na to finále do Žiliny. A to, čo je úžasné na tých pochodoch, je nielen to, že to je multi, ale to, že to porodilo svoje deti. A že existuje už partia ľudí, ktorí sa zoznámili s kamoši a vytvorili komunitu na pochodoch v Auschwitzu Dvořiny, chodia po Vysokých Tatrách, chodia po trase, kde žili sudetskí Nemci. Existuje už samostatný projekt deti, ktoré nežili holokaust. To je proste skvelé. Ja som taký občanský fanatik, aktivistický, taká ma vedrušila, že absolútne podstatné. Na občanských zodpovedných pripadá to, že generujú nové a nové svoje detičky a komunity a pohybu. Čiže to je proste Verbalisá memoriál. A čo ste sa to pýtali? Jak to čekám sa? Tak tady máme začátek a teď se přeneseme do konce. Konec tady tohoto memoriálu končí v Žilině. Jaká byla role Žiliny v celém příběhu a jaká je role Žiliny v současném příběhu? No, ďakujem za pozvanie sem. Ja som tu najmenší odborník na všetko, ale aj v tejto akcii sme prišli v podstate náhodou. Tá náhoda začala 20 rokov dozadu, kedy my sme získali nejakú jednu malú železničnú stanicu od železníc a tu sme zrekonštruovali na Centrum vlastne súčasného umenia a kultúry. A v rámci rekonštrukcie tej stanice sme prišli k tomu, že tá stanica stojí na mieste, kde bol transportný tábor, alebo hneď vedľa. Odkiaľ vlastne väčšina slovenských Židov prechádzala cestou do Poľska. Čiže to bolo také prvé stretnutie. Potom v rámci programu, ktorý sme tam uvádzali, bolo jedno z predstavení o Jozefovi Tisovi, ktorého hral Marian Labuda z divadla Arena. A tam prišli za nami žilinskí Židia s ponukou vlastne rekonštruovať, alebo s ponukou využiť v neologickú synagogu v centre, čo bol ako keby
za niekým, kto opravuje nejaký hrad, prišiel niekto, že aby opravil aj prašky. Keby úplná iná mierka, no ale my sme to po nejakom čase vlastne si uvedomili, že sme možno jediná partia v tom malom meste, ktorá si uvedomuje hodnotu tej stavby a že keď ju vlastne nezachránime, tak skončí veľmi zlou rekonštrukciou na nejakú veľmi zvláštnu funkciu. Nedokážeme z nej urobiť múzeum, na to je to mesto malé, aj to turizmus je keby, takže aj tá synagóga slúži ako centrum umenia a kultúry, ako na rôzne akcie. No a v rámci tohto celého zrazu prišiel telefonát od Fedora Gála, ktorý asi už u nás bol aj predtým, a od Fedora Blaščáka a ďalších ľudí, že vzniká takáto iniciatíva, ktorá mne osobne príde úžasná, pretože som trochu odporcom stávania pamätníkov, najmä tých menej kvalitných, ktoré vlastne sú len ďalší vizuálny smog a ľudia sa pri nich vlastne v skutočnosti nezastavujú ani pohľadom. Táto živá forma pripomínania histórie mi príde úplne ideálna, pretože tých ľudí vlastne vidím každý rok a akým obrovským zážitkom prichádzajú. No a funguje to v praxi, jednoducho naša úloha začína väčšinou na hlavnej stanici, niekedy aj v Čadci, ale v podstate na hlavnej stanici, že niekedy vidíme tých ľudí, ako s tými batónmi vystupujú z vlaku, pretože Vrba z Vetlerov, ten posledný úsek zo Skalitého do Žiliny prešli vlakom, takže aj ten pochod je vlastne pochod, ktorý končí krátkým 40 km jazdou vlakom. A ideme vlastne spolu s nimi do pivnice v Starobinci, kde tá správa bola napísaná, alebo teda diktovaná. Tá pivnica je teraz zrekonštruovaná, je to vlastne niečo ako taká malá expozícia, no ale je to pivnica, čiže tam nie je čo vystavovať. Tam dve postele a písací stroj. Samozrejme nie tie skutočné postele a ten skutočný stroj, ale je to veľmi pekne opravená pivnica, ktorá by sa hodila možno na takú malú literárnu rezidenciu. No a potom program pokračuje v synagóge, kde my sa snažíme o nejaký kultúrny rozmer, to znamená koncert alebo premietanie filmu. Zažili sme dokonca film o tej správe, alebo o tom úteku vznikol už aj bežecký dokument, čiže on má také rôzne podoby, ultrabežci to prebehli na jeden krát a vlastne tiež skončili v Žiline u nás. No a diskutuje sa. Pre mňa je to zaujímavé vidieť každý rok tú novú partiu ľudí, ktorá je poskladaná z úplne rôznych ľudí. Ich nespája v podstate nič okrem hodnôt, ale oni nemajú rovnaké zamestnania, oni nepochádzajú z jednej skupiny, nie sú to ani intelektuáli, alebo nie sú to iba intelektuáli, nie sú to iba aktivisti. Jednoducho tam sa niektorí ľudia hlásia ako na turistický výlet a s takým ako hlbšou myšlienkou, ale v podstate sú to turisti. Niektorí môžu absolvovať ten pochod so stanmi a spacákmi, niektorí si ho môžu kúpiť ďalšiu verziu, kde im tú batožinu prevážajú a spia v ubytovniach alebo hoteloch a diskutujú a nevedia sa rozísť ten večer. Čiže naša úloha je taká, že sme jedno z tých gastro zariadení po ceste. Je to super, že je to synagóga. Výborně. Miroslav, jak vnímáte memoriál? Eventuálně nemohu se nezeptat, procestoval jste celý svět. Jaké akce jsou na světě podobné? Jak se lidé veřejně v rámci svých vlastních akcí, v rámci akcí nějaké občanské společnosti vyrovnávají s minulostí a to mnohdy neblahou minulostí ve státech, které se procestovaly? Jak jsem se k tomu dostala? Může za to Fedor. Vůbec věděla jsem o tom zřejmě méně než vy teď. Prostě Fedor mě řekl, je taková akce, nechceš to zkusit. Říkali jsme si nějaký pochod,
30 km denně přes hory, kde se spává, no v nějakých ubytovnách. A to si neseme věci, ne, ty věci si může vést doprovodné vozidlo. Prostě všecko to znělo dost děsivě. A říkali jsme si, no, jednou to zkusíme, uvidíme, co to s námi udělá. A dost mě na tom uklidnil fakt, že to není závod. Jedné doprovodné vozidlo a to doprovodné vozidlo jenom asi tak za 5 km někde čeká a můžete se rozhodnout ještě dál, nebo už nemůžu a sednu, nikdo se nezlobí, takže to bylo takové uklidňující. A první den, musím říct, že první den je asi nejnáročnější, přestože spaní je velmi pohodlné, nějaké židovské tam, nevím, jak se to jmenuje, ale prostě je to pohodlné luxusní spaní a to jsme si říkali, že to je dobrý. A všichni, co to znali, říkali, aha, buďte klidní, to už se nezopakuje. A první den je opravdu náročný, protože osvětím, jednak se jde kolem tábora, je to v rovině, jsou tam komáři, jsou to listnaté lesy, je to dost ubíjející. Po těch 30 kilometrech už to má člověk dost, ale zároveň si tam uvědomíte, že vlastně jdete s lidmi, kteří prožívají úplně to samé a že je to docela na doraz a že ty masky asi rychle spadnou. Že když se že by tam asi neobstál někdo, kdo tam jde machrovat. Jo, protože po těch 30 kilometrech, kdy z toho 20 kilometrů jdete po silnici a jezdí kolem vás kamiony, tak je to hrozný. A přijdete nakonec a tam vám někdo řekne, Holcová, jo, pokoj číslo 7, běž tam. Tak já jdu, je tam jakási horská chata, jdu tam a tam je 8 ženských, kterých vůbec neznám, 3 manželské postele a teď se nějak domluvte. Řekla bych, že to jsou ty chvíle, kdy vznikají vztahy. Ležím teda s nějakýma 2 paníma, v posteli si řeknu, tak si asi budeme tykat, ne? Tak se tam nějak jako poznáme, střídáme se ve sprše, je to docela náročný. A další den už se jde do hor a opravdu padají masky a vy se najednou uvědomíte, že že ty lidi sice vůbec neznáte, ale jsou vám nějak sympatiční. Protože tam by asi nešli lidi, kteří jsou nějak bábotky, nebo by je to moc nebavilo, nebo jim o nic nejde. A vlastně témata, která se tam otvírají, tak já jsem si říkal, mě to připomíná, jako když ledíte stanice na rozhlasu, jako jdete kolem lidí a buď zrychlíte nebo zpomalíte, tam bylo 2 skupiny a baví se o něčem, co vás zajímá, tak zbrzdíte, řeknete, můžu se přidat, jasně, tak si začnete s nimi povídat, nebo vás to nebaví, tak zrychlíte a jdete dál. A pomalu si ty lidi tak nějak poťukáváte a řekla bych, že po 5 dnech si přistihnete, že začínáte mít fakt rádi. Já jsem, když jsme skončili v Žilině, což zase ubytování skvělé, raut, výborný koncert, najednou jsme se po sobě dívali, protože jsme byli slušně oblečení, umytý hlavy, teď jsme se tam jako potkali, což to ty, takže to bylo takový, zase úplně, jsme se ocitli u jiného panvitu a bylo to velmi příjemný. A vlastně se rozcházíte s tím, že my se ještě potkáme, to není možné. Takže já letos to jdu po 4. Vznikla tam opravdu skupina lidí, kteří se máme natolik rádi, že na sebe nechceme čekat zase až za rok. A začali jsme si organizovat, jak říkal Fedor, menší pochody, které zachovávají ten étos. Šli jsme třeba po hraničí Krušní hory a četli jsme si knížky o vyhnání sovětských Němců, co se tam dělo. Šli jsme 2krát do Terezína, s tím, že jsme se tam s někým domluvili zase, aby nám řekl, o co tam jde. A vždycky je to namáhavé, náročné, jde se dlouho. A další teda, co mě na tom zaujalo, loni jsme šli poprvé se skupinou lidí, kde my jsme bylo nás asi 50. Je to tak jako počet
počet kolem 50 lidí, jako není to komorní akce. A z toho asi 10 nás bylo taková ta generace prarodičů, a ten zbytek byli mladí děcka, takový jako maximálně 40 let. My jsme vlastně si uvědomili, že docela je mám s něma dobře. Oni nás berou trošičku jako, že nás musí trošku šetřit a opravdu to žije přes generace dál. A teď zase ty mladí lidi už se na sebe těší a už se těší zase, že půjdeme. A trasy se trošku obměňují, protože asi těžko by, myslím, můj teda soukromý názor je, že ani Vrba s Wetzlarem by nedokázali přesně říct, kudy šli. Jo, takže tam došlo k nějakým dohadům, jestli teda opravdu by šli po té silnici a takže my jsme si tam začali vymýšlet jako vlastní trasu, abychom nemuseli chodit po silnici, aby se šlo lesem. A třídí se ta trasa, takže vlastně už jde pořád hezkou krajinou a je to příjemnější, ale zároveň to nestratilo tu náročnost, aby se ty lidi vzájemně poznali. A to je můj vztah k této akci. Těším se zase na ty lidi, těším se, že tam budou noví lidi, těším se, že si hrábeme na dno, že se teda protočíme fyzicky a vždycky je to takový trošku loterie, když dojdeme na konec a teďka tam stojí někdo z organizátorů a říká, kdo s kým bude spát. Jo, jako s kterýma ženskýma teda já budu spát, tak si říkám, aha, tak ty ještě neznám dobře, doufám, že nechápou. Jo, prostě takhle nějak úplně normálně to probíhá. Ale díky tomu se poznáte, že se poznáte večer, poznáte se ráno, vidíte se v těch nejnelichotivějších situacích a myslím si, že je to opravdu, ta akce je vlastně velmi poctivá tímhle tím, že je to pravda. Co se tam děje, je pravda. Po cestě se čtou vzpomínky Vrby a Wetzlera. A já navážu na to, co jste tady vykládal. Když já jsem to slyšela poprvé, tak na mě nejsilněji asi zapůsobila scéna, kdy Vrba Wetzler dostali se už z tábora, jsou tam ty věže, oni čekají 3 dny zahrabaní v díře a na nich jsou naskládány nějaký prkna, co tam dali kolegové, aby oni tam teda přežili ty 3 dny, jsou politi nějakým petrolejem, nasypané nějaký tabák na ně, aby nevyčekali psy. A 3 dny jsou bez jídla, bez pohybu, bez vody. Je jim zima, protože to je začátek dubna. Po 3 dnech, když už teda pochopili, že už můžou jít ven, tak zjistí, že ty prkna nejsou schopni zvednout. Což ta představa je tak šílená, jo, že oni prostě zatlačí a ono se to nehne. Bojovali s tím, oba dva to popisují ve své knize, nakonec se jim to podařilo teda odsunout a dostali se ven, ale pro mě už tahle ta představa toho jsem si říkala, to jsou fakt frajeři, že prostě nespanikařili, dostali se ven a potom teda šli tím blatem v dubnu a dostávali se dál a považuji za hrdiny tohoto příběhu právě ty lidi, kteří jim pomohli, přestože riskovali život, věděli, že riskují život celé své rodiny, přišli tam nějací 2 otrhanci v prolovaných mundurech, bylo asi jasný, o co jde. Oni je schovali a postarali se o ně. Ja vás môžem chvíľku. Keď Milena hovorila, tak vlastne vo mne bleskli také 3 momenty, ktoré zostali vo mne. Prvý ročník bol 2014. Prvá moment. Keď sme vyrazili z Auschwitzu na tú prvú trasu, vedľa mňa kráčal Peter Lekúny a narazil na Šimečku, bez tej zmizol niekde v cudzine, neviem čo dneska robí a kráčame z toho pekného a on ide vedľa mňa, 25-6 ročný chalán, prečo. Normálne plače. A ja hovorím, Peter, čo? Ale ja mám pocit, že kráčam po popole mŕtvych. Toto je niečo, čo človek nezažije inak, iba keď z toho spraví žitý príklad. Druhá vec. A na tom prvom pochode sme mali konferenciu na konci v Žiline, kde boli
pochodu veľmi taká katolické rodiny sa prihlásila a povedala, viete, prečo ja som tu, no? Pretože ja žijem v komunite, kde všetci hovoria, že tí Židia sú takí onakí. A ja som sa chcela zistiť, čo ste vy zač, tie Židia? Ja sa aj pýtala, a čo ste zistili? Vy ste normálni ľudí. Prezretie pre mňa muselo byť úžasné. Ja dúfam, že bude šíriť ďalej. A tretí taký blík, ktorý je vo mne strašne hlboko, je, že ja som odchovanec proste zlých časov a nemám rád legendy, mýty, symboly a rituály, ktoré tvoria dejiny. Podstate, ja to nemám rád. Ja som napríklad nikdy, a som bol pozývaný každý rok, som nebol v Terezíne na akrízmu. Každoročne. Teraz som šiel prvýkrát, pretože tam máme prezidenta, ktorého mám rád a ten nový riaditeľ tam pozval ľudí, ktorí mi nevadili. Bol tam Babiš, bol tam Okamura, pretože ten protokol ho inak núti, aby pozýval papalášov, ktorí zaujímajú nejaké formálne pozície v štruktúrach moci. Prvýkrát. Ale to neznamená, že som si obľúbil legendy, myšky, symboly a rituály. Nikdy si ich neobľúbim, pretože viem, koľko tam je manipulácií, koľko tam je lži, koľko tam je deformácií, dejín. Niektoré tie deti žijeme dneska, že? To bola tzv. Krátka vsuvka. Dalo by se říci, že v podstatě nějakými připomínáním si té minulosti, a já bych tady rád srovnal obě ty akce s akcí, která je bezprostředně navázaná na Meeting Brno, to je vlastně ona pouť smíření. Jsou možná počátky taky jakéhosi podivuhodného mýtu. Jistě všichni víte, že pouť smíření rozhodně neměla jednoduché začátky, protože proti pouti smíření bylo výrazným způsobem nabroušeno část veřejného mínění, zejména vlastně starší členové komunistické strany a další národovci, když samozřejmě komunistická strana nebo příznivci komunistické strany jsou něco úplně odlišného, než jsou oni národovci, tak z tomto ohledu souzněli, chápali něco takového pouť smíření vůči těm německým okupantům jako něco kolaborantského, něco špatného a trvalo poměrně dost dlouho, než se ta pouť smíření stala východnou součástí identity města Brna, které zaplať pánu za to, jako jedno z prvních míst v České republice projevilo veřejně smutek a lítost nad tím, co se po něch květnových a červencových dnech 1945 s tou zbytky té německé menšiny v Brně stalo. Stejně tak jako memoriál je tato akce, jak už jsem říkal na začátku, akcí, která stojí na historickém pozadí velmi komplikovaných dějinných zvratů, situací, kde byly potlačována lidská práva, situací, které by současné mezinárodní soud rozhodně chápal jako potlačování lidských práv, a co více možná jako válečné zločiny. A možná svým způsobem bych se přesunul do naší přítomnosti, protože vlastně žijeme ve velice komplikované době. V době, kdy se odehrává několik válečných konfliktů, které nikdo ještě před pár lety nepředpokládal, kdy se díváme na velice rozbouřené politické vody na Blízkém východě, kde se odehrávají velmi komplikované procesy, kdy se tady těchto procesů zmocňuje manipulace, vymývání mozků, propaganda úplně stejně tak, jako tomu bylo ve 30. a 40. letech, tady v těchto dramatických okolnostech, o kterých teď hovoříme a které vlastně byly klíčem ke spuštění tady těchto memoriálů. A já bych se chtěl zeptat, jakým způsobem vidíte naši přítomnost, v jaké situaci se nachází česká, a máme tady hosty ze Slovenska, v jaké kondici nebo v jaké situaci se nachází slovenská společnost a zdali nespějeme k okamžiku, kdy za několik desítek let budou pořádány další nějaké připomínkové akce nebo memoriály vztahující se
naší době, ve které momentálně žijeme. 1.1.1993 stanovili oba dva národy, když použiju tady tento archaický termín, na startovní čáře, ze které vystartovali, řekli bychom možná zdánlivě ve jednotné kondici, jakkoliv ten výchozí bod byl poněkud rozdílný, a jak můžeme hodnotit obě dvě ty společnosti a tu jejich etapu po těch několika desetiletích, po těch 3 dekádách jejich odlišného či separovaného společenského vývoje. Můžu začít s vámi? No, teda. Myslím si, že to, že může nastat autokracie, hrozí vždy a všude. Lidi jsou prostě zmanipulovatelní a musí se na tom neustále myslet, musí se s tím neustále bojovat, i když to vypadá, že zrovna je demokracie a jsme úplně v pohodě, ani z takového nehrozí. Hrozí, pořád to hrozí. To, že teď na Slovensku to hrozí víc než u nás, neznamená, že jsme na tom líp. Jo, já si opravdu to může být otázka několika let a budeme se potýkat s velmi podobnými problémy, jako se teď potýkají Slováci. Já tím, že jsem tady byla uvedena jako cestovatelka, tak řeknu svoji úplně nejčerstvější zkušenost. Byli jsme jenom s mužem sami dva v Kambodži. A jeli jsme tam s tím, že trošku něco tušíme, co to byly Rudí Khmerové, a že se chceme dozvědět, co to bylo zač a jak se s tím ten národ vyrovnal. Protože šlo o genocidu na vlastním národu. Člověk jako jaksi je srozuměn s tím, že se páchá genocida na jiných národech, ale aby se páchala genocida na vlastním národu, to je, já jsem se tě tenkrát ptala, jako který národy to udělali, řekl jsme asi 3 další, ale prostě ta Kambodža je tím proslulá. Viděli jsme vražedná pole, viděli jsme opravdu, co ti Rudí Khmerové dělali, tam nešlo o to, že vyhlazovali pouze. Oni ty vlastní lidi umučili, což mi přijde jako, že vlastně vražedný průmysl, jaký byl v Osvětimi, byl možná o něco humánnější než to, jak oni je mučili opravdu několik let, až je dohnali k smrti. 20% vlastního obyvatelstva. A říkali jsme, když jsme se jako ptali těch lidí a na všech možných úrovních, a říkali jsme, jak jste se s tím teda vyrovnali. A oni říkali, no, moc se o tom nemůžeme mluvit. Jsme říkali, jak nemůžeme mluvit? No, předseda vlády je bývalý Rudý Khmer, tam spadla brada. Jak je to možné? On byl tenkrát dítě, protože Rudí Khmerové byli většinou děti. To byla vlastně něco, jako jsou dětský vojáci, tak byli zmanipulovaní děti. On je teď dospělý, už je jiný. Jo? Ale prostě strana, která má potenciál opět to tam navodit, je ve vládě. Takže si myslím, že pořád tady ta hrozba je úplně všude, ale že ta hrozba doufná všude. Všude. Nenechme se upolévat. Tak, končím. Zmínili jsme Českou republiku, zmínili jsme Slovensko. Jaká je ta cesta od demokracie, od toho, co si představujeme pod pojmem demokracie, k autoritářskému systému? Kdy začíná ten autoritářský systém? Jak se projevuje? Přestože známe oba ty pojmy a jsou do značné míry v protikladu, tak ta cesta je velmi komplikovaná a do značné míry nezřetelná v některých ohledech. Všechny ty systémy měly, ty autoritářské systémy, posledně diktátorské totalitní systémy, měly ten nástup k moci různý, ale v jistých ohledech velmi podobný, který provázela především propaganda a především jako přijímání nebo naopak aplikování těch představ o fungování té společnosti do společnosti samé. Jsme například na Slovensku na cestě k něčemu podobnému. A jak se to projevuje? Pánové?
osvietení jednotlivci, ako bol Hans King, alebo ja neviem, niekto, proste hovoria o ekumenizme, o dialogu náboženstiev, ale realita je konfliktná, je nepriateľská a je nabitá negatívnymi emóciami. Liberál je na Slovensku dneska škaredé slovo, slniečka je škaredé slovo, pravdoláska je škaredé slovo. Čiže moja prvá dezilúzia je, že prestávam veriť na dialog, pričom viem, že ten dialog je nevyhnutný v obede, je nevyhnutný v hľadaní vecných problémov, mnohých problémov životného prostredia. A druhá moja, neviem, ako mám ani nazvať, ja už nemôžem to slovo, tie slova to zmierovanie a odpúšťanie počuť. To viem, že keď ja mám kamoša evangelického farára, keď som toto povedal, tak sa strašne zježnil. Ale prečo ja mám odpúšťať človeku, ktorý je nacista, do morku kosti a najradšej by ma videl proste v tej plynovej komore? Z jakého dôvodu mám odpúšťať? A z jakého dôvodu mám odpúšťať Mečiarovi, ktorého som zažil natesno, a je to zlý človek, ktorý má treň svojich kostí. Prečo mám odpúšťať? Tak Vlasta Urbanová, je skvelá kamoška, nádherná bytosť, v tejto súvislosti pripomenula nejakú tolkienskú múdrosť, že mám brať tieto veci, ako keď kakao začúvam, proste vypúšťať ľudia. Teda nenechaj, nepripúšťaj si. A už sa proste žiť s tým, že títo ľudia nemusíš púšťať vyčúne nikak. Tak musím povedať, že sa veľmi snažím, že sa mi nedá. Neodpúšťanie a nezmierovanie sa v niektorých konkrétnych krízových situáciách sú piliere, na ktorých stojí moja dôstojnosť. Keby som niektorým ľuďom podal ruku, keby som sa necítil dobre, ale neurobil. My tam musíme žiť. Máš výhodu, že máme byť trochu srpnutí, ale my tam musíme s tými Mečiarmi ďalej žiť. Ja som absolútny nepriateľ, intuitívny a smrteľný nacionalizmu, ktorý považujem za mor moderného veku. Žijem v Čechách 34 rokov, 90 rokov. A myslím na cítim Slovensku. Ráno, keď si sadnem v počítači, povedal, že sa pozriem, sú slovenské statky. Keď píšem slovensky, proste ten tá súčasť, identitná súčasť tej slovenskosti, nemôže stokrát povedať nejakého, že som podrodilec a zlý Slovák. Ja za to nemôžem. Ja som sa radšej narodil v Kalifornii, tam výborné víno a ľudia som tam lepšie. Ale toto je fakt môjho života. Ja nemôžem odmieť. A to, že som ďaleko, paradoxne, mi umožňuje vidieť niektoré veci, ktoré moji kamoši, ktorí sú blízko, nevidí. Neviem, či to hovorím presne. Ale teda, Marek, jak to je s tými Slovákmi? Slovec. Neviem, ja mám ako naozaj, som to vral že ja mám pocit, že je to dystopické už, ale budem šťastný, pokiaľ to nebude a robíme preto všetko minimálne s kamošmi, aby sa to nestalo, ale teraz vidím napríklad to, že ako to mohlo vzniknúť, to teraz
vytlačiť nejakú skupinu ľudí, začať ich postupne týrať a postupne vylúčovať. Akurát to máme spoločné s tou Kambodžou, že my už keďže sme vylúčili všetkých, už sme sa zbavili Čechov, samotné nimi Židov, tak teraz už sa ideme zbavovať samých seba. Vlastne sa máme s tými červenými mermi dosť podobne, pretože vlastne základom tej krajnej pravice, ktorá pod značkou sociálna demokracia, to sú také situácie, že sociálna demokracia je na Slovensku krajná pravica. Krajná pravica používa názov sociálna demokracia, čiže vlastne oni krátnu ešte terminológiu. Ešte keby sa aspoň nazvali, že národná sociálna demokracia, že to priznali, že sú nacisti, tak by to bolo, podľa mňa k tomu smerujeme inak, že to za chvíľku, a to sa asi stane aj u vás, že vznikne taká koalícia vlastnícko-komunistických v podstate fašistov. Myslím, že vyhrá voľby, dúfam, že nie u nás vyhrala už voľby. No a sledujeme to ako vo filme, že teraz jeden hrá Tisu, jeden hrá vlastne pozývali Rusákov. A toto všetko sa tam deje ako naraz. Oni naraz pozývajú Rusákov, oni naraz posielajú ľudí do... vedia, že to nemôžu urobiť priamo do komôr, tak posielajú ich do exilu. Vôbec sa tým nehambia to povedať verejne, že však chodte. 75% slovenských detí maturujúcich chce študovať v zahraničí. To sú alarmujúce čísla, ktoré nimi vôbec nevidí. A zaujímavé je na tom, že najdielnejšia strana, ktorá vlastne asi najväčšiu kultúrnu vlastní radu pácha, je 6% strana. A dokáže to robiť s takou vervou, že aj ten Fico, ktorý má 30-25%, ich počúva. Tomu ja nerozumiem. Čím to je, že postupujete tímhle směrem? Máte se jako společnost dobře? Hodně dobře? Že jsou apatiční? Ja neviem to vysvetliť. Keby som... ja neviem si vysvetliť ani holokaust. Podľa mňa je to niečo, čo sa nedá vysvetliť, pokiaľ teda to nie je v samotných ľuďoch, že stačí ako keby to zlo naštartovať. Tí ľudia nezmizli. Všetci tí ľudia, ktorí páchali holokaust, zabíjali Židov, všetci tí, ktorí kolaborovali s Rusakmi, všetci tí sú stále tu s nami. Tá genetická informácia zostala, oni mali deti, oni mali vnúčatá, to sú dneska ľudia, ktorí v tom pokračujú ďalej. My sme sa, ja v tom súhlasím, že tu napríklad ani raz ešte v histórii nenastala naozaj ospravedlnenie, čo napríklad v tom Nemecku z veľkej miery sa odohralo, u nás sa to neodohralo, na Slovensku sa teraz minulý týždeň vyhral boj, že súd prikázal odstrániť pomeňovanie ulice vo Varine po Jozefovi Tisovi. Napriek tomu, že vedia, že to je vojnový zločinec, tak bojovali tí mestskí poslanci, aby ten názov zostal zachovaný. Aby z úplne pragmatického dôvodu, aby si tí ľudia nemuseli meniť občianske preukazy. A vlastne ten boj trval 5 rokov, alebo možno aj viac. Že musela to tá aktivistka dohnať až na súd a ten súd to teraz rozhodol, ale to je tiež len také drobné víťazstvo. Slovensko je ešte špecifické a to možno dáva nejakú nádej do budúcnosti. My vlastne sa neformujeme okolo nejakých veľkých ideí. Vlastne nemali sme kráľovú. Slovensko sa podľa mňa sformovalo skôr okolo porážky Mečiara, okolo porážky Fica, teraz okolo porážky možno druhého Fica, ale to sú stále ešte len takéto mikroboje, že ešte len porážame zlo v nás. Ešte neprišiel stále nikto s nejakou
bohužiaľ si myslím, že v kvôli histórii to bude aj veľmi ťažké, pretože takisto ako odtiaľto aj od nás 1/3, možno 1/2 obyvateľov jednoducho chýba. 20% obyvateľov Žiliny boli Židia, tí Židia tam chýbajú. To nie je o tom, že to je ako smutná časť histórie, stala sa, niektorí nahradil. Nenahradil ich nikto, žiadni noví Židia tam nevznikli. A keď vám, ako, ja neviem, máte proste 4 deti doma, keď vám jedno dieťa zomrie, tá rodina je navždy poznačená tým, že to jedno dieťa prišlo a bude to dieťa tam vždy chýbať. A keď je to kultúra, tak to je o mnoho väčšia vec ako len jedno dieťa. Pretože na Spiši sú kostoly, ktoré boli postavené pre 1000 ľudí. Pretože tam toľko ľudí chodilo. To boli Nemci, tí Nemci tam nie sú. Jednoducho to, čo zažívam, keď idem do Karlových Varov, alebo tu, tam evidentne chýbajú ľudia v tých domoch krásnych, ktoré niekto v nich býva, ale vidieť, že to nie sú ľudia, ktorí ich postavili a ktorí sa o ne starali. A že to sú len ľudia, ktorí ich parizovali, zdedili, získali. Proste tá synagoga v Žiline nie je žiadna výhra, ona je výhra z pohľadu záchrany architektúry. V skutočnosti je to len to ako náplast. Pokiaľ tam nebudú chodiť sa modliť Židia, tak v podstate je to len dole. Čo hovoríš? Ja počúvam, čo tu bolo povedané a mám tiež také 2, možno 3 záblesky, veci, ktorými som sa možno rád vyjadril. Prvé začnem konštatovaním, že ako historik sa na veci dívam asi prirodzene tým, že porovnávam s dejinami a hľadám analogie a vzorce a či sa to na niečo podobá, či sa to nepodobá. Najprv poviem niečo globálne nad Slovensko a nad Česko. Žijeme extrémne nebezpečné časy. Globálne. Nie len na Slovensku, nie len v Čechách, proste globálne celosvetovo. Mne sa zdá, že oveľa nebezpečnejšie ako boli chvíle kubanskej krízy, že už sme ďaleko za tou hranicou, že reálne proste hrozí aj atomový konflikt. A tam končí proste akákoľvek diskusia. To je prvá vec. Prejavuje sa to nielen v tom, čo hovoria politici, ale prejavuje sa to v spoločnostiach všeobecne. Neviem povedať všetky, ale myslím si, že v strednej Európe sú spoločnosti extrémne polarizované. Je extrémna polarizácia od kolegov a zo svojich ciest po kongresoch a tak ďalej. To isté hovoria kolegovia v Maďarsku, to isté hovoria do veľkej miery kolegovia, aj keď tam sa to menilo, ale bolo to donedávna polarizované veľmi v Poľsku a neviem, či sa to už oveľa zlepšilo. U nás je tá polarizácia na Slovensku veľká. Českú republiku si nedovolím hodnotiť, nie som na ňu taký expert a nenavštevujem ju veľmi často, aj keď je najbližší sused. Ale u nás je tá polarizácia naozaj obrovská. Ľudia nediskutujú, ľudia zaujali podľa mňa dogmatické postoje, zamkli sa vo svojich nejakých bublinách o niekoľkých známych, o rodine a tak ďalej. Pri voľbách sa hádajú rodiny za obedom, za stolom s obedom. Pred poslednými voľbami mi niekoľko známych povedalo, že nezávislo od seba, že doma si dali záväzok, že sa o politike nebudú rozprávať, aby sa nepohádali. A do toho všetkého, alebo možno z toho, to je aj výsledok toho, že je neskutočný ekonomický tlak na ľudí, tá inflácia, ceny energií, ceny všetkého sú obrovské, ľudia to nezvládajú. Zo
Slovenska je obrovský odliv mozgov, máte problém v hlavnom meste zabezpečiť niektoré základné veci, remeselníkov, už ani nehovorím, zdravotná starostlivosť a podobne. Čakačka 3 mesiace na základné niektoré vyšetrenia a podobne. Takže zišiel som z globálu až do takého úplného prízemia, ale tá perspektíva je veľmi, kde sa pozriem, neradostná a to som sa ešte veľmi diplomaticky vyjadril. No a to bol prvý záväzk a druhý. Trefím to nadeji, lebo začínali sme otázkou, ako sa prichádza k autoritarizmu. Nás učili na škole, že autoritarizmus je vlastne systém postavený na zneužití moci. Totalita je už absolútna moc, ktorá je postavená na vláde jednej strany, na totálnej perzekúcii a tak ďalej. Autoritarizmus je ako keby predstúpeň niekedy, ak to progreduje do totality. No a Slovensko má dve skúsenosti. Má jednu skúsenosť z 38. roku, keď Hlinková Slovenská ľudová strana v otrasenom Československu okamžite vycítila po Mníchove šancu presadiť tú svoju dlhodobú ideu autonómie Slovenska. Okamžite zahrali nacistickou kartou, povedali 6. vyhlásili autonómiu októbra a 10. alebo 11. povedali Göringovi, že židovskú otázku chcú riešiť podobne ako je riešená v Nemecku. 4. novembra nechali vyviesť niekoľko tisíc Židov za novo vytýčenú československo-maďarskú hranicu, zrušili politické strany, ostatné donútili zlúčiť sa s nimi, zaviedli cenzúru alebo zneužívali cenzúru tlače, zaviedli politické väzenie, čiže všetky tie kroky v priebehu pár mesiacov urobili a 14. marca 1939 bolo vymaľované, keď im Hitler proste povedal, že Lichtschnell vyhláste slovenský štát, tak ho vyhlásili. To je jedno, že to nespravili z Berlína, oni ho vyhlásili. Čiže to je prvá skúsenosť a vieme, čo nasledovalo. Nasledovala absolútne brutálna, systematická protižidovská politika, vrcholiaca vo jednej vlne deportácií v roku 1942, o ktorej som hovoril, potom v 44.5. masovom vraždení na území Slovenska, o ktorom sa u nás málo hovorí, a v ďalšej vojne deportácií vlastne v tom istom období. A keď to všetko skončilo, tak pádom vlastne Tretej ríše a jej spojencov v máji 1945, tak ako Marek spomenul, nedošlo ku retribúcii, iba čiastočne. Nehovorím, že holokaust vyplnil celú škálu, alebo je celá jediný zločin ľudáckeho režimu. Bolo ešte mnoho iných. Židia neboli jediná obeť, boli aj politickí väzni, boli Romovia, boli rôzne iné skupiny prenasledovaných. Nakoniec 38. sa nezačal vyháňaním Židov, on sa začal z pohľadu útoku na menšiny sa začal vyháňaním Čechov. Sa vykrikovalo Češi peši, Čecha do Mecha, nech do Dunaja a podobné veci. Čiže niekoľko tisíc českých úradníkov, učiteľov, žandárov muselo odísť z vtedajšieho autonómneho Slovenska a pritom to boli ľudia, ktorí na Slovensku, ktoré vyšlo z uhorského ako keby štátu, vyplnili miesta a pomáhali, aby nejaké Slovensko vôbec bolo v tom Československu, pretože nebolo učiteľov, nebolo lekárov, nemalo to učiť na univerzite, nebolo vlastne úradníkov. Čiže tá naša prvá skúsenosť s totalitou je 38, potom krátka prestávka, na Slovensku síce vyhráva demokratická strana, ale nastupujú komunisti a druhá totalita. Čiže nebol ani čas
nejako to hojiť. Niečo málo sa urobilo a potom prišlo tabu, nesmelo sa o holokauste, nesmelo sa vôbec. Hovoril sa príbeh, ktorý napísali komunistickí historici. A v 89. to neskončilo takým úspechom ako v konečnom dôsledku v Čechách nakoniec, lebo sme mali mečarizmus, čiže bolo treba znovu sa z toho nejako dostávať, to už vie Fedor lepšie vysvetliť. Ale nebude. Takže v krátkosti, aby som to nejako ukončil, globálne ja som veľmi skeptický. A čo sa týka toho, jak to je na Slovensku, sa nedá nič iné čakať. Neviem, teraz ja som skôr človek, ktorý hovorí o veciach, keď už nejako sa dokryštalizujú, podľa mňa sa teraz dejú. Takže pozorujeme a robíme si tomu priebežne, čo sa deje. A kde je nádej? Ja keď proste takto fňukám, čo robím pomerne často, kde je nádej? Do prečíc. Tak je ten vývoj ľudstva blúdny kruh, alebo je to špirála, ktorá niekam smeruje? Tak ja mám kamoša, ktorý hovorí Fedora blúdny kruh, a ja to neverím. Je to špirála. Si neviem predstaviť, že môjho otca znovu, ako sa stalo, zastrelil na pochode smrti do Saxena na zemi. Ja si neviem predstaviť, že jeho ségra, ktorá dala vo Švécine svoje dieťatko do rúk svokra, pôjde do plynu, ona nemohla tušiť, že skôr sa budú mať všetky deti. Ja si neviem predstaviť opakovanie tohoto príbehu, napriek tomu, že tú prítomnosť naša vnímam strašne kriticky. Nie je to blúdny kruh. Aj tie epizódy, ktoré vymenoval Jano, sú špirály. Ale to je moja viera. A jaká je viera Fera Mikoška, Jana Čarnogórského, ja neviem koho? Iná viera. Čiže pre mňa ver si čomu chceš, ale nech to je viera v špirálu, ktorá smeruje nahor. Či to je k Omege, k Pánu Bohu, alebo k čomu chceš. A rob preto, čo môžeš, vieš, a chceš. Vodka. Mne doniesol jeden chlapík knihu, text, ktorý napísala jeho mama 14 dní pred smrťou, strávila tu niekoľkých koncentrátkov. Je to popis toho, čo tam videla, zažila des a hroza. A má to motto, kde sa hovorí, pochopiť sa to nedá a zabudnúť sa nesmie. Ja som intuitívne k tomu dodal ešte tretí bod a nesieť na to veď. Zdvihni sa, bež do akcie, tak nie ukradnúť, či vyhráme. A čo to je víťazstvo? Čo to je prehra? Tak Fico vyhral 4 voľby, on je víťaz a ja som porazený. A toto je proste niečo, čo človek musí uvažiť sám sebe. Tá Vlasta Urbanová, a tým končím a poďme domov, lebo koľko tu mali sedieť. Keď som sa bavil s tou Vlastou Urbanovou o tom odpustení, a ona mi tam vypravovala o tom čudania katami a koltékoch, tak to uzavrela tým, ale komu naozaj nakoniec musíš odpustiť, si sa ty sám. Keď sa ti toto podarí. Vybavené. Budem mať dosť roboty, keď som si odpustil vo finále. A však prípadne sa ich opýtajte, či sa chce niečo. Jo. Přesně tak. Je to teď na vás. Tady
4 významné osobnosti, tak jen do nich. Ale nemusíte. Ano, prosím. Mám sa postaviť? Jak chcete. Ja budem sedieť. Ja by som nadviezala na niečo, čo ste povedali vy, pán hlavný, lebo vy ste povedali, že som teda historik a pozerajte sa na veci, keď sa veci kryštalizujú. A teraz sa teda niečo deje a budeme to analyzovať neskôr a budeme asi to nejak potom som slovo revalovať alebo niečo také a nebolo by efektívnejšie teraz niečo spraviť, pokiaľ sa to deje? Alebo, nie, že by som na to ja mala odpoveď, ale možno, že aj tak došla na to, že čo by sme teraz mali robiť ako ono sa robí, viete, to, čo sa spýtali, poviem slovami Fedora. Sú ľudia, ktorí vnímajú realitu nejako a vidia svoje miesto v nej a cítia, či vedia niečo urobiť alebo nevedia urobiť a robia. Nedá sa hovoriť, že, a ja už si to vôbec nedovolím, kto má čo robiť alebo ako. Je to o hodnotách, o vnútornom nastavení človeka, o vyspelosti spoločnosti všeobecne. Ak narážate na to, že sa vám zdá napríklad, ja neviem, nepovedali ste, ale možno, že sa vám zdá tá spoločnosť pasívna, tak ja si to nemyslím. Ja som v živote nevidel, teda mám 45 rokov, ale za tých svojich 45 rokov som nevidel takú vibráciu na Slovensku, ako je dnes. Proste všade. Hej. A ešte je, by som povedal, znásobená sociálnymi sieťami a nie vždycky pozitívne. Skôr ja ich vnímam ako negatívne, ale ako dobré. To som ja. A skutočne sa mi to na nič nepodobá. A to práve kvôli tým technológiám, ktoré dneska sú. Na nič sa mi to nepodobá. Z toho, čo som za posledných 100 rokov porovnával. Je to úplne niekde inde. Ako médiá, akú zohrávajú dneska úlohu a akú mali kedysi, odkiaľ ľudia čerpajú informácie. Ja vám poviem takú, to sú tvrdé dáta. Robili sme prieskum po 10 rokoch, minulý rok, ako vníma slovenská spoločnosť roky 39-45, svoju vlastnú históriu. Opakovali sa tie isté otázky ako pred 10 rokmi. Boli tam hodnotové otázky, boli tam otázky, odkiaľ čerpáte informácie, boli tam otázky, odkiaľ ste sa dozvedeli, akých politikov viete vymenovať a tak ďalej. Odkiaľ čerpajú ľudia informácie, po 10 rokov sme si mohli porovnať to isté. Tým pred 10 rokmi predovšetkým to bola škola a médiá, dneska sú to sociálne siete. Škola absolútne padla, ale čo nás šokovalo, padla rodina. V rodine sa vôbec nehovorí. Najmä u mladých ľudí sa vôbec nerozpráva o histórii, sa nedozvedajú v rodinách. Kedysi bola babka, detko, prababka, pradetko, rozprávali, dneska toto vôbec nevidíme, alebo v minimálnom percente. Ale sociálne siete nám išli nahoru. Čiže a už ani nebudem hovoriť, že čo si myslím, že čo tam čítajú. Hej, lebo to je proste arena, kde za 10 minút nájdete od totálneho nezmyslu až po kvalitný názor. Len ide o to, čo si vyberiete alebo čo vy považujete za ten kvalitný názor. Takže vibrácia je obrovská, ľudia robia, každý robí niečo, čo považuje za pre seba a pre spoločnosť dôležité. Tak, pokud nemáme ještě další Pardon, já jsem se chtěl zeptat k tomu memoriálu, jestli ti účastníci jsou jenom z Česka a Slovenska, anebo jestli jsou i z jiných zemí. Je to mezinárodní. Dokonce dve ženy, Rudolfa a Vrbu, sa zúčastňujú. Američani neboli.
ideál. Toto je ideál, aby človek zobral svoje decka alebo kamošov, nečakal na organizovaný turnus, vyrazil v trase sám, a je verejná. Nájdete ju na webovej stránke, Memorie. To bol náš sen na začiatku. Vyrazil. Tak, já bych v tomto případě poprosil, ještě doplňující otázka. Ještě jednu věc, teda z toho, co jsem tu slyšel, tak jako ne dneska, ale obecně, tak jako v Česku se asi lidi mají lépe než na Slovensku, pokud jde o politickou situaci. A tady zrovna v Brně si myslím, že jako toho marazmu na Slovensku profitujeme. A mám v práci jako třetinu kolegů mladých Slováků a je to jako radost s nimi spolupracovat. A vidím, že to teda sledují, co se děje, nemají z toho žádnou radost. A tady vlastně jsem mluvil i o těch sociálních médiích a já mám takový pocit, že ta společnost není zase tak moc polarizovaná sama o sobě, ale tím, jaká témata jsou prostě v tom veřejném prostoru. Takže když jsou volby, tak samozřejmě ty strany to vyhrotí a lidi spolu nemluví jak u oběda v rodině. Ale potom, když teda vyhrajou hokejský mistrovství světa, tak ta společnost je soudržná jako blázen. Tak já bych přál Slovákům, kdyby vyhráli mistrovství Evropy ve fotbale a jsme na chvilku jako měli radost společně. Ja už som sa dostal do štádia, že keď hrá Ukrajina, Slovensko, držím Ukrajinu. A keď útočia medvedí, tak držím medveďov. To nie je úplne až také súdržné. Tak, a já bych tedy v tomto případě o pozitivní tečku poprosil paní Holcovou. Já jsem si to sama řekla. Jenom kratičký příběh. Toto jsou magnetky, které se dávají na ledničku Vrba Decla. A moje vnučka to tam viděla, nevěděla, o co jde. Já jsem u toho nebyla. Našla si se svým tatínkem na Google, kdo to byl Vrba Decler, a celý tady ten příběh si nastudovala. Odjela na rok studovat do Ameriky, je jí teď 15, a jejich poslední, měli projekt v dějepise nebo nějaké historie, nebo co to, měli si vybrat prostě nějaké téma. A měli 3 minuty na to, aby přesvědčili třídu, že to téma je zajímavé. Ona si vybrala tohleto téma, protože to měla nastudované. Mluvila nakonec 5 minut a nejenže zaujala třídu, zaujala dokonce paní profesorku. Vůbec ten příběh samozřejmě v Americe neznali. A ten příběh se dostal do školních osnov historie ve Stanfordu. Jo, na střední škole. Tak to si myslím, že takováhle blbá magnetka, co způsobí. Takže jo, na Slovensko cesta daleká. Já mnohokrát děkuji našim hostům, děkuji i vám samozřejmě za vaši milou pozornost a končím hlášení. Mějte se krásně.